Dobrý deň. Aj v dnešnom vydaní obecného spravodajstva sme pre vás pripravili niekoľko príspevkov, ktoré dokumentujú dianie vo Východnej. Začneme ako obvykle prehľadom aktivít miestnej samosprávy. Obec Východná sa v budúcom roku chce uchádzať o finančnú podporu vlády na výstavbu multifunkčného ihriska. Podmienkou na získanie príspevku je investícia zo strany obce v hodnote 16 600 eur. Obecné zastupiteľstvo túto investíciu schválilo. Ihrisko by malo vzniknúť v areáli základnej školy, kde už v súčasnosti existuje tenisové ihrisko a asfaltová plocha využívaná napríklad na korčuľovanie. Vláda na podporu športu vyčlenila balík peňazí, ktorý postačí na približne 200 ihrísk. Ak bude projekt úspešný, multifunkčné ihrisko by sa mohlo začať využívať v prvom pol roku 2010. Obec odkúpila od Evanjelického cirkevného zboru budovy starej školy vedľa Evanjelického domu. Po rekonštrukcii ich chce využívať na kultúrne účely. Podľa slov starostu obce by v jednej budove malo vzniknúť obecné múzeum, kde by sa vystavila zbierka etnografických predmetov, historických písomností či fotografií. Ďalej by v budove mali vzniknúť aj priestory, ktoré by mohli využívať občania na rôzne aktivity, podobne ako to funguje v Hasickom dome. Spodná budova by mala slúžiť pre potreby folklórnej skupiny. Na rekonštrukciu sa obec snaží získať príspevok z Ministerstva kultúry. Obecní poslanci na svojom rokovaní schválili aj rekonštrukciu Hasického domu. Vykonávať ju budú miestne verejnoprospešné služby a investícia hradená z obecného rozpočtu by nemala presiahnuť 10 000 eur. V rámci rekonštrukcie sa počíta s výmenou okien, dverí a garážovej brány, v interiéri s obnovou omietok a podlahových krytín. V rámci grantového projektu nadácie Ekopolis chce obec získať financie na výsadbu zelene na verejných priestranstvách. Zastupitelia vybrali na tento účel areál základnej školy, kde sa plánuje s výsadbou nových stromov a krov rôznych druhov i vytvorením kvetinových záhonov. Projekt môže mať hodnotu maximálne 6 600 eur, pričom všetky náklady hradí nadácia Ekopolis. Školský rok je už dávno v plnom prúde, aj keď je zdanlivo rovnaký ako tie predchádzajúce, predsa so sebou priniesol niekoľko noviniek. Dozviete sa o nich z nasledujúceho príspevku. V tomto školskom roku základnú školu vo Východnej navštevuje 184 žiakov. Aplikovaním nového školského zákona sa už všetci žiaci od 1. po 9. ročník učia anglický jazyk a od 6. ročníka aj druhý cudzí jazyk nemčinu, a to 1 hodinu týždenne. Podľa slov riadkon priniesol so sebou pozitíva aj negatíva. Tie pozitíva sú také, že mohli sme prispôsobiť ten školský vzdelávací program pre školu takým spôsobom, aby sme pridali množstvo vyučovacích hodín, ktoré považujeme za dôležité, či už sú to nosné predmety ako slovenský jazyk, matematika a takisto aj ten cudzí jazyk. Ale zase aj na druhej strane takým nedostatkom je to, že učebnice ešte nie sú k dispozícii. Stále čakáme, nielen naša škola, ale aj ostatné školy v okolí, kedy nám z ministerstva prídu tieto nové knihy. Na tie predmety, ktoré sú ako nosné, slovenský jazyk, matematika, tak tie ešte učebnice nie sú a najprv nám posielajú knihy na výchovy a náuky. Momentálne je taký stav, že v tých ročníkoch prelomových sa učitelia musia spoliehať ešte na tie staré učebnice a poprípade vyhľadávať si informácie na internete alebo v knižniciach. Veľkou novinkou v základnej škole je zavedenie monitorovacieho kamerového systému. Učebne, chodby i okolie školy 24 hodín denne sníma 24 kamier. Záznamy sa sústreďujú do centrálneho počítača, kde sa aj archivujú. Vedenie školy považuje tento systém za účinnú prevenciu na predchádzanie rôznym nežiadúcim javom, ako je napríklad šikanovanie či vandalizmus. Kamerový systém nainštalovali koncom minulého školského roka a pedagógovia už zaznamenali prvé pozitívne zmeny. Nastal výrazný pokles rôznych prehreškov v školskom poriadku. Je to pomocka aj pre učiteľov, žiaci sú disciplinovanejší
a keď sa vyskytne nejaký problém, všetko máme zaznamenané na kamerovom systéme, takže môžeme to okamžite riešiť, pozvať si rodičov a rodičia sami vidia, čo žiak vystrojil a je potom lepšia spolupráca aj s rodičmi. Kamerový systém financovala obec zo svojho rozpočtu čiastkou 13 000 eur. Aj vďaka kamerovému systému dopadla na výbornú októbrová kontrola štátnej školskej inšpekcie zameraná na dodržiavanie ľudských práv a prevenciu šikanovania. V základnej škole sa tešia aj z úspešnosti niekoľkých projektov, ktoré zabezpečia modernizáciu priestorov školy i zlepšenie vyučovacieho procesu. Na rekonštrukciu budovy školy bol schválený projekt v hodnote vyše 400 000 eur. Vďaka nemu sa obnoví strecha, vymenia okná či vybudujú špecializované učebne. V rámci modernizácie vzdelávacieho procesu získala škola 6 nových počítačov, 2 notebooky, dataprojektor a ďalšie pomôcky v hodnote takmer 10 000 eur. Od septembra začali v základnej škole vyučovať aj 2 nové učiteľky. Jedna s kombináciou anglický jazyk chémia a druhá slovenský jazyk dejepis. Požiadali sme ich o krátke predstavenie sa a zhodnotenie doterajších skúseností. Volám sa Alena Cibuľová, pochádzam zo Spišskej Teplice, je to malá dedinka pod Tatrami pri Poprade. Vyštudovala som slovenčinu a dejepis na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Na základnej škole vo Východnej učím slovenský jazyk, biológiu a hudobnú výchovu. Na tejto škole sa mi veľmi páči a od začiatku septembra získavam nové skúsenosti a nadobúdam nové vzťahy nielen v kolektíve s pedagógmi, ale aj so žiakmi. Myslím, že náš vzťah je veľmi dobrý a som tu skutočne spokojná. Verím, že sú so mnou spokojní aj žiaci a kolegovia. Vediem prípravu na monitor s deviatakmi, kde doberáme a prehlbujeme to učivo, ktoré majú mať zvládnuté. No, tak ako na ostatných školách, aj tu sú dobrí žiaci. Samozrejme, nájdu sa aj slabší, ale ja som tu od toho, aby som ich naučila to, čo potrebujú vedieť, aby som potiahla tých, ktorí sú v niečom slabší a pomohla im. Zameriavam sa najmä na rozvoj komunikácie, preto sme zaviedli hĺbšie mimočítankové čítanie, aby vlastne nielen tá ústna i písomná komunikácia bola založená na tom, aby ich slovná zásoba v rámci čítania bola lepšia. Ja som Lenka Brownová. Som z Východnej. Môj manžel je z Anglicka, ja som tam žila 15 rokov, tak keď sme sa vrátili, tak som začala učiť tu vo Východnej anglický jazyk. Robím tiež chémiu, pretože pôvodne som akože chemička vyštudovaná. Páči sa mi tu, žiaci sú dobrí, zatiaľ sa nesťažujú, ide im aj tá chémia, aj angličtina, tak zatiaľ sú nie problémy. V Anglicku som aj učila som ale na vysokej škole. Učila som ale cudzincov na tej vysokej škole, že to neboli malé deti, tak toto je niečo nové. No, ja mám 2 malé deti doma, tak pesničky s nimi spievam, tak potom to isté aj s týmito mladšími žiakmi túto na škole robím. A čo sa týka Slovenska, tak tu sa jazyky učia lepšie ako sa zahraničí. Tam sa, pretože som bola v Anglicku, tam im sa veľmi nechcú učiť jazyky. Vravia, že angličtina je svetový jazyk, takže oni sa nemusia učiť. My tu oveľa lepšie. Vieme, že sa učí nemčina, učí sa španielčina, francúzština, angličtina. Veľmi dobre. Myslím, že lepšie sme na tom ako na západe. Pedagógovia ani v tomto školskom roku nepoľavili v podporovaní mimoškolských aktivít. Dôkazom je napríklad 16 fungujúcich krúžkov, organizovanie rôznych prednášok a besied, podpora výchovných koncertov, divadelných predstavení, návštevy múzeí, účasti na súťažiach, výučba v teréne či organizovanie brigád na skrášlenie okolia školy. V mesiaci september sme zorganizovali cyklistické preteky, kde sa zúčastnilo vyše 50 žiakov našej školy. Oproti minulým rokom sme sa trošku obávali, že bude nižšia účasť, nakoľko podľa nového cestného zákona musia mať všetci cyklisti prilbu, tak aj v týchto cyklistických pretekoch to už bola povinnosť. Tak sme sa báli, že príde menej detí, ale boli sme milo prekvapení. Bola účasť hlavne v tých nižších ročníkoch detí, ale aj tí starší prišli, takže sme spokojní s účasťou a myslím si, že aj deti boli spokojné, lebo bolo množstvo cien. Hlavná cena bol horský bicykel, takže myslím si, že aj my ako organizátori a takisto aj deti ako súťažiaci sme boli všetci spokojní.
V nasledujúcom bloku vám ponúkame stručný prehľad aktivít miestneho pozemkového spoločenstva. Keďže v novembri uplynulo 5 rokov od ničivej vetrovej kalamity, začneme práve touto témou. Odstraňovanie následkov kalamity sa totiž stalo na dlhší čas prioritou Urbáru. S priamymi následkami kalamity z 19. novembra 2004 sa urbárnici vysporiadali v priebehu 3 rokov. Podľa slov predsedu spoločenstva to však nebolo jednoduché. Bolo to dosť roboty, ak si zoberieme, že nemali sme k dispozícii cesty, nemali sme sklady, nemali sme stroje, nemali sme pripravenosť skutočná s tým obsadením personálu, ako bolo vtedy momentálne, tak to bolo s vypätím všetkých síl, aby sa to zvládalo. Bolo treba nových odberateľov, výrobcov a tak ďalej, pretože dreva bolo nadbytok, bolo treba hľadať, odbiť, ceny išli dole, dávať pozor na tiež priekupníkov, v úvodzovkách hovorím, ktorí sa snažili k drevu prísť za ľahký peniaz a podobne. Vietor pred 5 rokmi pozemkovému spoločenstvu zničil zhruba 102 000 kubíkov dreva. Jeho spracovaním sa však odstraňovanie následkov kalamity nekončí, lebo zničené porasty je potrebné aj obnoviť. Z poškodených 310 hektárov lesníci doteraz zalesnili 260. Stále väčšie starosti však lesníkom spôsobuje neustupujúci podkôrny hmyz. Za posledné 3 roky stihol zničiť okolo 64 000 kubíkov dreva a ďalšie predpovede lesníkov nie sú optimistické. Korovcová kalamita dosiahne o rok, o dva výšku kalamity, ktorá bola spôsobená vetrom roku 2004. Podľa ekonomických ukazovateľov zvládli urbárnici pokalamitné roky so ziskom, avšak súčasná nútená intenzívna ťažba ich zároveň oberá o možný zdroj príjmov z predaja dreva v blízkej budúcnosti. Hospodársky plán 10-ročný z tohoto dôvodu, z týchto kalamit vetrových samozrejme a korovcových naplníme ešte tak najneskôr za 2-3 roky. Len to ideme troška na úkor našich deťov, by som povedal, na úkor budúcnosti, pretože to, čo teraz berieme, hovorím o 3, 4, 5 rokov nemôžeme žiadať, pretože tá ťažba bude na minimum, budú sa robiť zrejme len výchovné zasahy, prebierky a takéto veci. Urbár musí navyše zabezpečiť financie aj na výsadbu nových stromčekov a ďalšie aktivity. Preto si už teraz dosiahnutého zisku vytvárajú rezervy, aby v budúcnosti predišli problémom s nedostatkom financií. Značnú časť peňazí na pestebné činnosti alebo budovanie a opravu ciest sa pozemkové spoločenstvo snaží získať z fondov Európskej únie. Nemáme potiaľ, že vrajím, vyplatili sme aj toto práve teraz. Dávali sme už žiadosti na preplatenie týchto financií, je to vo výške okolo 15 miliónov. Keď som pri tých projektoch, môžem spomenúť snáď, že sme aj teraz dávali nový projekt v tomto roku a je to oprava ciest a pestebná činnosť spolu okolo 27 miliónov korún. Čiže môj názor je to, keď príde táto pomoc, čo sa týka týchto projektov, tak tento Urbár by sa nemal dostať aj v budúcich rokoch do takých značných finančných ťažkostí. Naopak mal by to v pohode prežiť. Okrem lesníckych činností má Urbár príjmy aj z prenájmu pozemkov pod hotelmi alebo chatami či prenájmu nehnuteľností. Najnovšie uzatvorili ďalšiu zmluvu na prenájom zhruba 3 hektárov pôdy v blízkosti diaľničného odpočívadla na vybudovanie slnečnej elektrárne. V súčasnosti Urbár stále vykupuje aj družstevné podielové listy, čo sa však v posledných mesiacoch stalo jablkom sváru medzi pozemkovým spoločenstvom a terajším vedením družstva. Predseda Urbáru zhodnotil situáciu takto. Keď sa to začínalo, sľubovali sme si, že budeme spolupracovať, no bohužiaľ zatiaľ sa nám to nedarí a tie výsledky skôr idú opačne. V posledných poľnohospodárskych novinách, ak ste čítali doslova ohovaranie, že sme ich obrali o podiely v Urbáre, čo nie je pravda. Neviem, akým právom si títo páni narokujú na mozole našich otcov a našich starých otcov, to neviem. Naopak sa tam nespomenuje, že keď družstvo bolo vlastníkom poľnohospodárskej pôdy, tak na lukratívnom území na Podbansku nám odpredalo pozemky a tým nám vlastne pripravilo o desiatky miliónov korún. Výkup podielnických listov bol navrhnutý na valnom zhromaždení našimi podielnikmi. Išlo vlastne o to, aby sme zabranili vstup tretím takým nežiaducím osobám, ktoré by tu vykupovali. To bol vtedy účel. No teraz sa to úplne obratilo na ruby
No my sme vykupovali ďalej podielnické listy, to sa tým netajíme, pretože nám ľudia predávali, to je každý ho vedie si predať. Sme aj ochotní odpredať alebo vymeniť tieto podielnické listy, samozrejme tak, aby to bolo výhodné pre nás a nielen pre nich. Keďže to bolo schválené nakupovanie na valnom zhromaždení, čiže aj ten odpredaj vlastne by malo schváliť valné zhromaždenie. Na najbližšom valnom zhromaždení sa uskutočnia voľby do orgánov pozemkového spoločenstva. V tejto súvislosti vás teraz predseda Urbáru oboznámi s novým dvojkolovým systémom volieb. Zvážení podielnici, v týchto dňoch sa vám dostane do rúk prihláška za kandidáta do orgánov pozemkového spoločenstva. Prosím vás, keby ste ju vyplnili a tak, ako je tu v návode uvedené, doručili nám ju do konca decembra roku 2009. Chcem povedať len toľko, že tieto voľby sú dačo nové a budú prebiehať v dvoch kolách. V prvom kole zakružkujú voliči, čo sa týka členov výboru, najviac 12 kandidátov, pokiaľ ide o predsedu spoločenstva, tak 2 kandidátov a pokiaľ ide o členov dozornej rady, tak 5 kandidátov. Kandidáti, ktorí získajú najviac hlasov, postupia do druhého kola a druhé kolo sa už bude konať na ostrov na valnom zhromaždení. Výbor tak navrhol, nech každý má možnosť sa uchádzať o funkciu, alebo už či je to za predsedu, alebo za člena výboru, alebo člena dozornej rady. Zdalo sa nám to, že je to tak správne a demokraticky. No. Na záver predseda Urbáru zhodnotil aj ovčiarsku sezónu, ktorú tohto roku ukončili predčasne už v polovici októbra. Dôvodom bola prekvapivá snehová nádielka. Hoci sme čakali, že toto počasie sa zlepší, 2 dni sme tam aj vyvážali seno. Chceli sme tie ovečky udržať a tú pastebnú sezónu predĺžiť, ale bohužiaľ nešlo to, pretože to nepriaznivé počasie trvalo asi, dá sa povedať, 4 až 5 dní. Takže sme sa rozhodli, že stiahneme ovce dole a urobíme rozhad ovečiek. Čo sa týka sezóny, som spokojný, keď celkom by sa nemohlo to najlepšie hodnotiť, ale chyba bola aj v tom, že sa tie ovečky skorej zišli, čo malo vplyv na tú produkciu syra. Takisto samozrejme nepriaznivý maj, keď bolo suché počasie, takže tá produkcia, čo sa týka na jednu ovečku, máme tých 18,5 kg, no ďakovať Bohu, sme spokojní aj na to, presto všetko, že v tomto čase sme dosiahli tento výsledok, túto produkciu. V dňoch 11. až 15. novembra sa v Liptovskom Jáne konala výstava Región karpatského jelenia a veľkých šeliem, ktorú pri príležitosti zasadania Medzinárodnej organizácie chovateľov jelenej zvery zorganizovalo tamojšie poľovné združenie Sankt Hubert. Konferencie sa zúčastnili chovatelia z 18 krajín sveta. Reakcie zahraničných návštevníkov na vystavené trofeje boli rôzne. Napríklad zástupcovia z Anglicka alebo z Nového Zélandu majú doma oveľa väčšie alebo mohutnejšie jelenie trofeje, ale je to väčšinou dosiahnuté genetickými manipuláciami a intenzívnym chovom. Napríklad na Novom Zélande chovajú až vyše 3 miliónov jeleňov. Ale naše jelene sú z voľnosti, z voľnej prírody a žijú teda v spolužití s veľkými šelvami. Tie tiež majú vplyv na ich selekciu. Na výstave v Liptovskom Jáne mohla aj široká poľovnícka i laická verejnosť obdivovať zhruba 50 najvýznamnejších jeleních trofejí z asi 20 poľovných združení. Zaslúženú pozornosť pútala i rekordná trofej regiónu Liptov. Impozantné jelenie parožie s bodovou hodnotou 228,5 boda, v poľovníckej terminológii ohodnotené zlatou medailou. V roku 1976 ho ulovil Michal Ilavský z Važca a dodnes tento rekord nikto neprekonal. V priestoroch čerstvo zrekonštruovaného kaštieľa boli vkusne a pútavo nainštalované i trofeje šeliem ako medveď, vlk či rys, zaujímavé zhody, lákavé fotografie i niekoľko raritných trofejí, aj keď podľa Dušana Jančoviča je takou v podstate každá. Nasledujúci príspevok už trošku zaváňa Vianocami. Pri sviatočnej štedrej večeri určite ani u vás nechýbajú na stole tradičné oplátky. Ale vedeli ste, že na tunajšej evanjelickej fare ich šikovné ženy každý rok aj vlastnoručne vyrábajú?
Tak sa teraz poďte o tom presvedčiť. S pečením oplátok na evanjelickej fare začali ešte za farára Velebíra, ktorý zakúpil aj prvý stroj na výrobu oplátok. Bolo to asi pred 12 rokmi. To bola voľakedajšia taká zvyklosť. Na farách sa piekli oplátky, no samozrejme nie na elektrických strojoch, ale na obyčajných sporákoch. Pani farárky to robili a nechali roznášať deti po dedine do jednotlivých rodín. Hlavným dôvodom opätovného zavedenia tejto tradície bola aj pred rokmi snaha potešiť pred Vianocami tých, ktorým zdravotný stav nedovolí prísť do kostola a sú odkázaní na pomoc diakonie. Sme navštevovali tie jednotlivé rodiny, kde mali chorých ľudí, ktorých bolo treba potešiť, zaniesť im kázeň slova Božieho zo služieb Božích, alebo nejaké časopisy, alebo si posedieť s nimi. Takže zároveň sme ich navštevovali a teraz sme im aj tieto plátky pred Vianocami dali. Pre diakoniu bolo potešiteľné aj pri vyrobení si pár koruniek, pretože kedysi nebol trh s vianočnými oplátkami taký bohatý a mnohí ľudia z dediny sa pri zabezpečení tohto symbolu na vianočný stôl spoľahli práve na šikovné evaníličky. Ale aj dnes, keď už je v obchodoch široký výber, majú ženy na fare pred Vianocami čo robiť. Vyrobiť zhruba 3000 oplátok si vyžaduje veľa času aj trpezlivosti. A hlavným dôvodom naďalej zostáva radosť z obdarovania. Teraz to robíme tak, že obdarujeme tých, čo sa im ide blahoželať k tým jubilám 80, 85, 90 rokov. Na prázdno neobídu ani obecné inštitúcie, škola či škôlka. Aj keď výroba oplátok vyzerá na prvý pohľad jednoducho, až také ľahké to nie je. Najprv treba podľa tradičného receptu svedomito pripraviť cesto, pretože aj od pomeru ingrediencií závisí budúci výsledok. Ďalej treba presne odhadnúť dávkovanie i dĺžku pečenia, pretože nie každý stroj pečie rovnako rýchlo. A napokon pri výrobe trubičiek treba šikovne zvinúť oplátku ešte za horúca. Teraz to už zvládajú ľahko, ale začiatky veru boli všelijaké. Nebude to jednoducho, pani farárka Velebírová nás to začala učiť, preto ona študovala. No tak snažili sme sa to, no ale to vám poviem, že bolo hodne i odpadu, striedali sme sa ináč aj 12-14 žien v minulosti, čo chodilo to pies s takým zápalom, hej. No len pomaly to ustalo, hej, pretože keď prestane s tým robiť, keď si zoberiete, že len raz za rok sa s tým strojom robí, tak zabudne sa na to samozrejme. No a potom, keď im to nešlo, tak proste to vzdali jednoducho, hej, niektoré tie členky. Lákavá sladká vôňa vanilky sa na fáre vznáša niekoľko dní vždy na začiatku decembra, aby pekárky stihli pripraviť dostatok oplátok a bez zbytočného zhonu. Špecializujú sa najmä na trubičky, ktorých za hodinu stihnú upiecť asi 50. A vďaka ich usilovnej práci zažijú niektorí ľudia na Vianoce o jednu radosť viac. Človek vo svojom živote zažíva chvíle, ktoré sú nezabudnuteľné a vrijú sa mu hlboko do pamäte. Takúto chvíľu zažili i členovia Evanjelického cirkevného zboru, keď sa po takmer 3-mesačnej rekonštrukcii opäť otvorili dvere kostola a privítali veriacich na slávnostných službách Božích. V túto nedeľu zneli zvony oveľa veselšie a radostnejšie a zvolávali všetkých evanjelikov, ale aj pozvaných hostí na slávnostné služby Božie pri príležitosti obnovenia chrámu. Po 2 mesiacoch očakávania nastal konečne ten čas, kedy sme mohli vojsť do krásneho, vymaľovaného a obnoveného chrámu Božieho, aby sme sa tu Duchom Svätým nechali povzbudiť a potešiť, aby sme tu čerpali zo studnice Božieho slova, síly a povzbudenie do ďalších dní a v podstate do celého nášho života. V úvode služieb Božích brat dozorca Jan Žiak privítal všetkých hostí. Hlavnou myšlienkou jeho príhovoru bolo: ja, môj dom, slúžiť budeme Hospodinu. Tieto slová poznáme veľmi dobre všetci z výšiviek, ktoré máme zarámované na stenách v našich domácnostiach. Tieto slová naši predkovia plnili, žili podľa nich a slúžili Hospodinu. A aj brat dozorca odkázal všetkým veriacím, aby sme sa takisto riadili podľa Božieho slova, aby Božie slovo bolo prítomné v našom živote. Slávnostné služby Božie obohatili piesňami detský spevokol Planienok a spevokol dospelých Jordán a trubkári pod vedením Rastislava Macka.
Liturgovali seniorka Katarína Hudáková, biskup Slavomír Sabol a farári Marcela Sabová, Ján Velebír a Viktor Sabo. Na záver slávnostných služieb Božích pozdravili prítomných predstavitelia východného dištriktu, seniorátu, obce, tunajší farár rímskokatolíckej cirkvi a zborový dozorca z družobného rumunského mesta Nadlak. Domáca farárka poďakovala za peňažnú pomoc obci Východná, pozemkovému spoločenstvu bývalých urbanialistov obce Východná, ale aj všetkým tým, ktorí či už finančne alebo prácou prispeli k tomu, aby kostol mohol v novom šate privítať všetkých veriacich. Oprava interiéru chrámu prebiehala nasledovne. Najprv boli vykonané elektrikárske práce, potom bolo potrebné odstránenie pieskového násypu v chráme, aby sa na to mohol dať počiar a následne na to boli kladené nové dlažby a sokel. Interiér chrámu, oltár, kazateľňa, krstiteľňa, to všetko bolo odeté do nového plášťa, do nového šatu, aby to vytváral tento krásny dojem. I toto úžasné dielo, tento obnovený chrám Boží je svedectvom o tom, že Pán Boh je skutočne milostivý a On požehnáva, ak sa aj my ľudia snažíme. Na slávnostných službách Božích sme poďakovali hlavne Pánu Bohu za to, že On nám bol prítomný, že nám pomáhal, povzbudzoval, dával sily, ale zároveň chceme vyjadriť poďakovanie i všetkým ochotným sponzorom, ktorí prispeli k dokončeniu pekného diela, pretože uvedomujeme si, že i v tejto ťažkej dobe, ktorá je veľmi náročná, sa našlo mnoho ochotných ľudí, ktorí prispeli nielen svojou prácou, ale aj finančne a tak nám pomohli dostavať a dokončiť toto dielo do jeho krásy a nádhery. Tento chrám nech slúži nám všetkým k tomu, aby sme v ňom oslavovali Pána Boha a prichádzali sem i s vďakovaním za jeho milosť a požehnanie, ktoré všetkým veriacím potešuje. Sedemdesiat či 80 rokov v živote človeka je určite dôvodom na oslavu. V takomto veku je to pre oslávencov čas najmä na spomienky a pre gratulantov príležitosť vzdať úctu ich šedinám. Preto aj starosta obce každoročne pozýva jubilantov na spoločné stretnutie, kde im v mene obce vysloví poďakovanie za ich celoživotnú prácu. Zo stretnutia vám ponúkame krátky zostrih. Vážení jubilanti, čas. Toľkokrát opakované slovo. Raz nám chýba, inokedy by sme najradšej boli, keby sa ručičky pohli na hodinách dopredu. Ale je spravodlivý, lebo každému meria rovnako. Stará ľudová múdrosť hovorí, že čas nikto nezastaví. Táto pravda platila v minulosti a je reálna aj v budúcnosti. Človek prichádza na svet, aby mohol naplniť krčak svojho života činorodou prácou, aby mohol otvoriť oči i náruč a objať slnko. Život nám dáva plnú hlavu snov a človek svojou silou z času na čas premieňa sny na realitu. I vy ste stáli na začiatku svojej cesty, plný radosných nádejí a mladistvého odhodlania. Vaše tváre boli vtedy bez brások a vaše vlasy bez šedí. Život vám plynul v radostiach aj starostiach, plynuli roky i 10 ročia. Míňali sa vaše letá i zimy a v tomto chode obyčajných dní prišiel aj tento deň, deň spomienky na váš život, pripomenutím si vašho významného životného jubilea 70. a 80. rokov. Milí jubilanti, dovolte mi, aby som vám poďakoval za vašu prácu, za všetko, čo ste urobili a ešte urobíte pre našu obec, pre tento najkrajší kút na zemi, kde ste zanechali svoje nezmazateľné stopy, tu, kde je váš domov. Želám vám v tejto vzácnej chvíli stretnutia všetko len to najlepšie. Hlavne pevné zdravie a pohodu v kruhu svojich rodín a blízkych, v spoločnosti svojich priateľov a známych. A tiež čas. Čas na všetko, čo máte radi, čo ste si doteraz nedopriali. Čas na milé a pekné veci, nech vás nikdy neopúšťa dobrá nálada a optimizmus. Nech máte čas urobiť každý deň aspoň jednu užitočnú vec. Nech máte okolo seba vždy kopec ľudí, ktorí vás majú radi, ktorí vám prajú, ľudí, ktorých aj vy milujete. Želám vám viac roboty ako nečinnosti.
Vždy teplé slnko nad hlavou a stovky dobrých nápadov. Októbra sa po 2 rokoch opäť konala v evanjelickom cirkevnom zbore Zlatá konfirmácia. Konfirmačný sľub si v tento deň pripomenuli tí, ktorí ho skladali pred 50 rokmi. Zlatým konfirmandom zborová farárka Marcela Sabová prečítala sľub, ktorý skladali pred 50 rokmi a opýtala sa ich, či aj dnes sa k tomuto sľubu priznávajú a chcú v ňom naďalej žiť. Potom jubilujúci konfirmandi prijali pred oltárom požehnanie a pamätné listy, ktoré im majú pripomínať tento slávnostný deň. Na záver nasledovala spoveď a príjmanie Večere Pánovej spolu s ostatnými veriacimi. Slová poďakovania za všetkých jubilujúcich konfirmandov predniesli Michal Chovan a Anna Kráľová. Pri spoločnom obede mali zlatí konfirmandi príležitosť k priateľským rozhovorom, pretože mnohí z nich sa nevideli desiatky rokov. V tento nedeľný deň sa stretli bratia a sestry, ktorých brat farár Hrnčiar konfirmoval v rokoch 1958 a 1959. V ročníku 1958 ich bolo 30 konfirmandov a o rok neskôr ich bolo 35, teda spolu 65 konfirmandov. Z nich si doposiaľ Pán života a smrti povolal do večnosti 12 bratov, na ktorých sme mysleli chvíľkou ticha na začiatku služieb Božích a potom i pietnou spomienkou na mieste posledného odpočinku. Pozvanie na túto našu slávnosť, na zlatú konfirmáciu, prijalo spolu 33 bratov a sestier z východnej, ale aj z okolia, teda môžeme povedať z celého Slovenska. Táto zlatá konfirmácia bola krásnou chvíľou a spomienkou nielen na tú spoločnú konfirmačnú výučbu, na spoločnú slávnosť konfirmácie, ale zároveň aj na roky života, ktoré títo zlatí konfirmandi prežili až do dnešných dní. Bola to chvíľa, kedy si spoločne zaspomínali na to, ako ich Pán Boh vo svojom živote požehnával, viedol, ako im bol pomocou vo chvíľach ťažkých, ale zároveň ako im bol aj povzbudením. Úctu k starším ľuďom sme už v dnešnom vysielaní spomínali. Aj učiteľky v škôlke k nej vedú našich najmenších. Tí potom s detskou úprimnosťou radi potešia svojich starých rodičov napríklad tak, ako v programe, ktorý nacvičili pri príležitosti októbra, mesiaca úcty k starším. Pod bučkom, za bučkom, kačka vodu pije, nešťastná hodina, babka detka bije. Ona sa mu hrozí a on sa jej prosí, nebyť ma, babička, ja už budem dobrý. Ona sa mu hrozí a
Na záver dnešného vysielania mi dovolte zaželať vám najmä príjemné a pokojné vianočné sviatky, pretože pri ďalšom vydaní obecného spravodajstva sa uvidíme až v novom roku. Dovidenia.